Ľudkovia Boží, čo sa nám teraz na Nový rok prihodilo. Príde za mnou honielník Ondro a vraví mi: Bača, ropu máme na pozemku. Ja hovorím: Pane Bože, veľký brat, keď sa to dozvie, príde tu z helikoptéru a vezmu ťa aj s manželkou. Ondro sa smial, na čo by im bol taký spýtý honielník, kde by ho brali. A ja mu hovorím: no dobre, no ale tak prídu potom na Slovensku a vezmu nám prezidenta. A on hovorí: no dobre, ale on nemá manželku, na čo by im bol. No dobre, môj zlatý, ale veľký brat sa stále pozera, a keď sa dozvie, že my tu máme nejakú ropu, chytro ju musíme zakúpať a zmeniť, povieme, že to je močovka. Ale ľudia však ste nevideli, jak to začal Nový rok, však to je nová doba gangsterská, tu už si normálne prídu na helikoptérach do cudzej krajiny, do slobodnej krajiny, odoberú ľudí. Normálne teraz nevieme, že kto kedy pôjde a príde, možno z vedľajšieho Salaša dojdu tu Bača a povie: hej Bača, ja som videl, že máš inčici narkotika, odoberám ti celý Saláš a normálne tak si navzájom budeme hrabať jak v stredoveku pozemky a budeme sa tu biť o vodu. Jo, je voda, ľudia, dačo predsa len môže mať toto Slovensko. Pane Bože, ochraňuj nás a všetkým vám želám v novom roku veľa šťastia a dávajme si pozor, že či neletia helikoptéry a že či máme svoj pozemok pod riťou, tak jak sme ho mali doteraz. Ahojte, majte sa, zdraví vás Bača z Lazov.